Vyzliekala som si pyžamu a nedalo sa vyzliesť. Tak sme si to dali, že to je naše dieťa. A najednou tam byl Majo. A najednou tam byl. Miško. Čo si povedal? Miško. Že tam sa objavil. Možno by sme ich naozaj mali niekedy pustiť medzi ľudí. My máme dieťa. No nemôžem opustiť. Ale vaše dieťa nemôžem. Ale my ho máme radi. Aha, okay. Co vy a ta vaše čivava? Čivava? Okamžite sa mu ospravedlň. Aká To je náš čivava? adoptivní syn, Jen. Máme syna. Že čivava. A jak sa máme, nevidíš, ako má... Miško, Nepočúvaj. nebreč, Miško. Koukně, jak má rozházený vlasy všude. Teda troška strapatý, lebo práve sa zobudil. Pozri sa. No, chudák. Majú nohy Miško. už. Chudák Miško. Omluv se mu. Ja už som sa omluvila. Hej, Áno. on ti odpúšťa. Áno. On tě neslyšel. Slyšel. Co, ospravedlnil a on odpustil. On odpustil. To je tak moudrej, no tak jako... Mi to trčí. Aký problém? Aby ste boli v obraze, je to Tielko a Dominiky nový first world problém. Tak Jak si to tam dostal? Ja ti říkám, je to nešlo myslet. Vy nemáte ten Ty si to mal už na sebe. Máte ten povolovací? Počkaj, nie, to sa dá urobiť nejako. Paraman. Ja si myslím, že na to... Symbolika, ale... Áno, výborné. Wow. Poď cez hlavu. Ne, opačne. Toto je najčudnejšie unboxing video, aké som kedy videl. To musíš dostať proste. Dostaneme to? Skús to zatáhnuť. Ja sa bojím, že ti ubližím. Áno, ubližuješ. To nejde. A my prostě tohle tričko my zase snažili celým úsilím odsundat dolem, přes Dana, přes moji hlavu obří, přes mé maličké ramena. Ideme to tričko vymysleť. Ja už nemám na to úsilí. Ja to nejako zvládnem. Ale ja už... Daj si ho dole, tak... Dano hodlá využiť stužku, ako len môže. Ja si myslím, že to zvládneme. Jak to mám udělat inteligentně? Však tak, ak si vyzliekaš tričko. Presne tak. Až toto zvládneme. Tak mi budem inteligentní. Inteligentní. No ani artikulovat nevím. Počkaj. Počkej, teď když tam budu já ruku? Áno, to musíš tak nejako, že... To musíš dať ruku. Počkaj. To je veľmi dobré. Počkaj, nezmej sa. My to dáme. Ja prídem na nejaký špeciálny úzol, že ako to dáme dole. A nebo přijdeme na to, že to rozstříháme prostě. Ono to musí vzniknúť. Nie, teraz nepreťahneš. Teraz som preťahol tak. Já tomu nerozumím už. Víš, že teď už se nedostaneme. Ale dostaneme. Áno. Kúpa. Chápeš? Kúpa. Chápeš? Že jo? Ježiš, bože, my sme sa... A teraz jej začne byť zima. Ne, ani sme to nemuseli sundat. Ty si taká modrá.